Nevedela vysvetliť, čo cíti. A tak sme vytvorili svet, v ktorom nemusí. Tamitos. Tamitos nie je len značka, je to jazyk. Vznikol z lásky rodičov k ich autistickej dcére. Je pomenovaný po nej a vytvorený pre deti, ktoré cítia hlbšie, než dokážu povedať. S víziou prinášať radosť, s túžbou vytvárať skutočné spojenia a so snahou meniť svet aj tam, kde obrazovky končia. Nejde len o ďalší detský seriál. Je to brnenie pre tých najviac zraniteľných. Tamitos hovorí, keď vy nemôžete. Dáva hlas emóciám, ktoré zostávajú ticho a spája deti so svetom okolo nich. Bez tlaku. Bez očakávaní.